Cítiš sa vystresovaný? Poďme si povedať, čo tvoje telo aj mozog kurva potrebujú. Najprv, bez poriadneho jedla to nepôjde. To, čo je dobré pre telo, je dobré aj pre hlavu. Začni s kurkumou. Táto zázračná žltá potvora nielenže pomáha doriti s zápalom, ale zlepšuje pamäť, sústredenie a náladu. Potom je tu zázvor. Áno, ten, čo ťa kopne do krku. Zlepšuje trávenie aj reakcie, takže ti hlava konečne prestane bežať v hmlistom režime. Ďalej ľanové semienka, plné omega-3, ktoré nakopú do zadku zápaly a udržia tvoje cievy aj mozog vo forme. A keď chceš upokojiť nervy, siahni po ašvagande. Tá ti zníži stres, úzkosť aj únavu bez chemických sračiek. Nakoniec levia hriva, ten adaptogénny zázrak, podporí sústredenie a vyrovná tvoju náladu. Tvoje telo nie je nepriateľ, len potrebuje výživu, nie ďalší bordel z fast foodu a kávy. Sleduj ma, ak chceš vedieť, ako dostať nervy aj mozog späť pod kontrolu, skôr než ťa zožere stres.